Do piče, ani minúta neprejde a už našli zlatý totem, nech idú do piče. Mohol aj dočkať chvíľu, kokot. Zdravím ľudia, tu je Martin Ziska a hra Dead by Daylight, dáme si hru za Killera Wrighta, mám to tu nachystané. Áno, démona zmizný. Tak ideme na to, snad sa bude dariť, držte mi palce. Tak a som tu s Wrightom na brakovisku do piče. A idú proti mne dvaja smrdí, čo majú baterku, takže to bude veselé. Nebude to vôbec dobré. Cítim to v kostcach. Dal som hľadať prvú hru, padlo to, samozrejme, servery jak pod ma jebať. Tak som dal hľadať ďalšiu hru, samozrejme. Musel mi dať ďalšiu, aby mi dali takých, čo ma vyjebú. Nič iné som ani nečakal. No hurá. Ja som to tak chcel, no. Našli zlatý totem do piče. Perk, čo mi má ochranný, perky nezabral kokot. Do piče, ani minúta neprejde a už našli zlatý totem, nech idú do piče. Mohol aj dočkať chvíľu, kokot. Už by som aspoň jeho rád dal dole. On preskočil normálne. Keď tu nebude paleta, tak ho dám, ale si nemá dead hard, kokot, nemá. Ale zase tu paleta, kurvy s baterkáma a podobne. Jasné! Och, nevyšlo to. Ale hen ten kokot mi chce zasvieciť asi. Ale už jebe na to. Jeho vešáme. Fú! No aspoň volačo, nebude to taká hamba. Do, kde? Som vyzel Clouded, už nevidím. To je to, že oni majú aj z baterku vec a zničiť, keď som neviditeľný. Zasvieci a som piči. A ja nejdem ďalej. Vidím, že sú to kurvy. Takto si ja počkám. Jebem na to. Jebol som Clouded. Ale vidím jeho. Rád by som jebol jeho, ale tak čo už. Paletu zničím. Som rád, že ju dal dole, že nerobil kolečka. Aj tu, že to dá dole aspoň. Zničíme to a ideme ďalej. Ach bože, kde je kokot? Aha. Dobre. Asi ho už stracíme, ale aspoň sme poničili palety. Očujem ho kokota volakde. Ale hovorím to, stracíme ho. Stracili sme ho do piče. A tu je kokot. Ježiš. Mu tu trvá všetko, ešte zvoní aj ze zvoncom, jak kokot priebaný. A nechápem, kam zmizol bulo. Do piče. No hovorím, jeden zavesený, dovidenia. Maximálne tento. Keby nenašli zlatý totem do piče, hovorím. Úplne hra prosím, nechod do piče. To som skúsil náhodu. Kokot vydrbaný. Do skrine tam išol. A čo to, dva generátory, hotovo, nikto není mŕtvý. Čo si jebe. Slnko mi svieci na chrbát, do piče. Do piče, došla kurva z baterku. Skúsim trafiť jeho. Do piče, mohol som ho zajebať. Ale dobre, však je mŕtvý, dobre. Jebám na to. Kokot, keby som ho dostal tedy, keď pre neho išla, tak Clouded bol by už pokoj.
Do piče! Tu je jeho brat. Hovorím, baterka vyjebaná. Chcel ma úplne zabrzdiť. Išiel bol ako pomaly ide, že? Neviem prečo. Či tá baterka ho omamila kokota? Čo sa budem s ňou honiť? Tu sú kokoty. Aj vácerí. A však čo už? Jeden generátor sú traja pre boha do piča. Toto sú experti, čo radi robia kolečka. Takže človek nič nenarobí do piče. Ježiš. Čistý dementy. A bola ako ten vrajd ide pomaly, nechápem. Kokot vyjebaný. Piča vyjebaná, to tiež Zatal išla opravovať. A tak Zatal môžu aj druhý opravovať. Kam ideš ty piča, ježiš. Toto zas robá kokociny. Nablvánie. Skáp ty piča. Vôbec neviem, že išla kokoci to obciera cez celú obrazovku. Hotovo jeb. Keby nenašli zlatý totem do piče, neboli by tam, kde sú. Zas deci plakali vývojárom do piče, tak oné to celé upravili o ničom. Ale čo tu ty do piče zas palety dávaš dole? Chodte do piči, debili pojebaní. Mapu dajak pod ma jeba do piče, plno palet, kokociny. Zlatý totem dá na oči, ja keď som survivor hľadám zlatý totem, jak koko nenajdem ništ. Bohaci. Môžu sa hambiť. Na. Však o ničom aj tak. Hotovo, už mi vyplí aj hento našli zlatý, ďalší zlatý, toto mi jebe. Určite. Kokoty drbnutý. Ježiš, nech idú do piče. Tam to otvára. Nech to otvorím, ne, to je jedno. Utečte do piče, debili. To ďalší zlatý totem, ešte ten nájdite do piče. Mám perk, čo mi mal ochrániť, vole, čo neochránil mi ani jeden perk do piče. Môžem ho dať do piče. Hen ten horný, je tá kostra pojebaná. To je perk, čo ochrání, vole, druhý perk, neochránil ani jeden, kokot. Ani Hex Ruin mi neochránil ani tento záverečný. A oni sa teraz poochraňujú navzájom, debili. Ale boha co, no to som, nekonečné baterky indajt, to je tiež špecialita. Neupravá to ani kokot. Ja nemám takú baterku, mne baterka vydrží maximálne 20 sekúnd. Oni ho majú nekonečnú, chod do piče. Ja tomu neverím. Musí to byť cheaterov vás za vás, nech idú do piče. O ničom. Celé o kokote. Jebem aj takú hru pojebanú skurvenú. Načo si som skrýt preda hombu, že som prehral. Ale ja sa im pomstím s Rajtom. Sľubujem, budem trénovať, tak drž 4 palce, uvidíme to. Majte sa za to.